Takže ahoj, ja vás zdravím. Moje meno je Kapsi a vítam vás pri našom informačnom videu s hosťom Mirom. Ahoj. A spoločne by sme vás chceli pozvať na novootvorujúce gaming portál, ktorý je teamformine.eu. A otvára sa vlastne dnes, čo vlastne nedelá 21.4. a otvára sa približne o 4. hodine po obede. Ako sa tam vlastne dá dostať, Kapsi? Je to úplne jednoduché, stačí keď si napíšete prihlášku na e-mail, ktorý je prihlášky t4m@gmail.com, kde stačí uviesť vlastne iba vaše meno v hre, prečo tam s nami chcete zahrať a to je zhruba tak všetko. Môžete to zahrať napríklad so mnou, so Sombikom, s Pajochom alebo s Kapsim. A takisto na serveroch sa budeme snažiť vybudovať spoločnými silami s adminmi a s vami kvalitnú komunitu, ktorá bude bezproblémová a budeme si pomáhať navzájom. Samozrejme tu s Mirom plánujeme aj otvoriť znovu našu druhú sériu multiplayeru, ktorú sme ukončili, takže budete mať možnosť tam aj zahrať. Máš tomu ešte čo povedať, Miro, alebo? Ja si myslím, že sme to k tomu povedali dosť A dúfame, že sa dostavíte na tú štvrtú, že dovtedy príde veľa e-mailov, aby sme si mohli spolu vlastne ten náš gaming portál otvoriť. Takže to je si naozaj všetko a dúfam, že sa dostavíte teda a uvidíme sa až tam, takže ahoj. ahoj.